Svätý Izak Sýrsky svoju druhú homíliu začína pripomenutím dôležitosti vďačnosti voči Bohu. Hovorí, vďačnosť obdarovaného podnecuje darcu k ešte väčším darom, než sú tie prvé. Dalo by sa povedať, že nám skrze svoju skúsenosť odhaľuje akýsi princíp či zákonitosť v duchovnom živote, ktorý nám môže poslúžiť k rýchlejšiemu rastu. Je užitočné si často pripomínať tento princíp, pretože postoj vďačnosti sa v nás objavuje pri vnímaní veľkých darov, ale už nie tak často, keď je o tie stále každodenné dary. Veď každý deň, každý nádych, každý úder srdca, čas, ktorý dostávame k životu a všetko, čo nás obklopuje, je nepretržitým darom od nebeského Otca, aby sme to všetko využili na dosiahnutie jednoty s ním. Je však potrebné ísť do väčšej hĺbky. Keď sa hovorí o daroch, tak je to v nás zvyčajne spojené s emóciou Vianoc alebo oslavy životných jubileí a podobne. V týchto momentoch sme naladení na prijímanie darov a na prejavovanie vďačnosti. V duchovnom živote však azda najväčšie dary prichádzajú uprostred skúšok a ťažkosti. Je potrebné cvičiť sa v schopnosti rozpoznať v týchto chvíľach tieto dary, aj keď sú zabalené do bolesti a predstavujú náročnú výzvu. Je to zvyčajne čas najväčšieho rastu, dlhých skokov smerom k nášmu večnému cieľu. Rozpoznať tieto dary, spoznať ich hodnotu a odpovedať vďačnosťou srdca vytvára akoby dvojsmerný tunel. Naša vďačnosť stúpa k Bohu a Boh odpovedá obdarovaním ďalších a ďalších väčších darov.